ste o tom počuli? Na Slovensku a v Čechách sú už stovky obchodníkov a predajcov, ktorí využívajú metódu črty tváre. Áno, oni už presne komunikujú s klientami podľa ich črt na tvári. Presne cieľene im predávajú produkty a služby. A sú v tom ozaj dobrí. Ak chceš patriť medzi nich, sleduj ma. Dozvieš sa viac. Lebo to neprezrádzam hocikomu. Lebo to nie je pre hocikoho. A ak naozaj človek chce komunikovať cieľene a chce vďaka tomu zarábať, zvýšiť svoje predaje, svoju úspešnosť a všetko, čo by veľmi rád, tak to ozaj nie je pre každého. Jednoducho matematika nepustí. Kapacity sú obmedzené a do konca roka je už iba pár dní. Takže sleduj, uvidíš, kedy bude najbližšia možnosť prihlásiť sa na tréning črty tváre, kde sa dozvieš, ktoré črty čo prezrádzajú a ako podľa nich komunikovať. A dosiahnuť to, čo kolegovia. Vyššie zisky a predaj.